V mužskej súťaži na krosových majstrovstvách Slovenska sme sa v Malackách dočkali obhajoby titulu. Podľa očakávania si po zlato dobehol Peter Ďurec z Banskobystrickej Dukly, ktorý tak dosiahol už na 8. zlato. Výnimočný deň pre nášho v súčasnosti najlepšieho vytrvalca, keďže chvíľu predtým si vybojoval víťazstvo aj medzi miliardmi na 4-kilometrovej trati. V hlavnej súťaži na 10-kilometrovej porcii išiel Ďurec za 31.50. Za ním skončil s minútovým mankom Radovan Tomeček a z bronzu sa raduje Michal Staník. Ťažší boli miliary. Tam sa na prvé dve kola držal Peťo Ďurica. Ak som myslel, že vydrží ešte, no ale nestalo sa tak. A títo vytrvalci, to ja vlastne som si strážil od začiatku. Sa prizná, že asi keby som s niekým išiel, tak sa dá dať ešte lepší čas. S Peťom Ďurecom by to bola predčasná smrť vyštartovať, lebo všetci vieme, ako je na tom. A s Mišom to nebolo jednoduché, snažil som sa ísť aj pred neho, ale nechcel ma ako keby kvázi pustiť, veril si, išiel rýchlo, ale v závere som si povedal, že musím to skúsiť, ísť čo to dá a posledné kolo som napálil a vyšlo to. Medzi ženami si rovnako 8. titul vybehala Katarína Pejpková z obal servis Košice. Na 8-kilometrovej porcii bojovala 30 minút 14 sekúnd. Za ňou skončila zo stratou minúta 24 sekúnd Zuzana Michaličková. Tretie miesto patrí Zuzane Polohovej. Bolo to také za odmenu, pretože ja som posledných 14 dní strávila 7 dní s malou v nemocnici nečakane a potom som bola trochu nachladená, takže som zvažovala, ako to vôbec pôjde na tom krose. Ale nakoniec sa všetko dobre obrátilo a dnes to šlo ľahko, no. Vlastne ako sa aj písalo, že Žovka bola taky chorá, alebo je chorá, takže dneska to bolo takzvané zadarmo. Víťazom by nemali ujsť blížiace sa majstrovstvá Európy v Bruseli, ktoré sa budú konať 10. decembra.